Ahojte a vítajte pri mojom ďalšom vianočnom videu. V dnešnom videu sa pokúsim napodobniť nejaké nail arts, ktoré som videla na internete a ja absolútne netuším, ako to pôjde. Na internete som si našla 5 obrázkov nail artov, ktoré som chcela vyskúšať a budem vlastne každý skúšať na inom prste, aby som toho vyskúšala čo najviac. A snažila som sa nájsť také nie najľahšie veci, ale zase také, ktoré by sa dali zvládnuť. Úplne prvé video na mojom kanáli v roku 2013 možno bol práve nail art, ktorý bol strašne jednoduchý a nebolo to veľmi tutoriál, bolo to proste video, ktoré som chcela pýtať na YouTube. Ale toto bolo moje prvé video a to bolo video, vďaka ktorému som sa odvážila pridávať veci na YouTube. Takže ja som sa rozhodla, že budem pokračovať v tejto ceste a ja si strašne rada robím nechty, ale mne to veľmi nejde. Nie, že by akože mi to až tak strašne nešlo, len nemám trpezlivosť a talent. Tak ja som sa rozhodla vlastne, že namiesto toho, aby ja som sa snažila spraviť nejaký tutoriál na nechty, sa skúsim napodobniť nejaké nechty, ktoré niekto vytvoril a uvidíme, čo sa mi podaria. Dobre, takže ja vám tu ukážem fotku všetkých nechtov, ktoré budem robiť a ukážem vám presne tie prsty, ktoré budem robiť. Budem si ich robiť na ľavej ruke a mám tu aj druhú kameru, ktorou to budem celé natáčať, to vlastne ako robím tie nechty. Ja som si tu do tohto košíčka pripravila vlastne všetko, čo by som mohla potrebovať. Dobre, takže tu sú moje nechty. Budem si robiť všetkých 5 nechtov a ideme na to. Dobre, takže začala by som na malíčku a začnem vlastne takýmto tutoriálom, ktorý vlastne ukazuje nejaké také vianočné červené bobule. Takže ideme začať a začnem vlastne tou bielou. Takže ja väčšinou, keď sa lakujem nechty, tak som úplne nalepená na nich. Dobre, takže keď už nám ten základ vyschol, tak sa presunieme vlastne na guličky a lístočky. A začnem červenými guľočkami v takom trojuholníku. Neviem, prečo som sa toto rozhodla robiť na najmenšom prste. Keď je niečo také, čo najprecíznejšie asi. Tu? Dobre. Nie sú to veľmi guličky, ale tak... Majú to byť také bobulky a bobulky predsa nebudú nikdy dokonalé. Tu? Spravíme jeden ešte. Tu. A ešte im musím pridať také akéby... Teraz mám stonky a ešte to musia byť listočky. Takže tam bude niečo... Takéto. OK, takže... to by bolo. A ešte tam dám svetlo-modré guličky, ktoré sa budú tváriť ako snehové vločky. Alebo ich tam nedám. Dám tam zlaté guličky. Mám pocit, že svetlo-modro by som to pokazila, takže tam skúsim dať zlato, aj toto možno pokazím. Gulička, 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 gulička. Dobre, takže druhé nechty si budem robiť tieto nechty, ktoré majú na sebe vlastne také tie vianočné lízanky. Čiže ja si zoberiem modrý lak. Ním si vlastne spravím iba tú bázu. Dobre, takže na druhom nechti si spravíme také biele lízanky. Ono to ako nevyzerá najkrajšie. Vôbec nie som v závere. Hops, ja som tu tieto dva dala úplne rovnako. Nevadí. Nevadí. Nie. A vyzerá to troška pravidelne, čo akože nemalo to byť pravidelné, ale tak čo už.
Ja vždy, keď vidím takéto tutoriály, tak mám pocit, že tí ľudia, ktorí to robia a ktorí to majú na svojich nechtoch, musia mať o mnoho väčšie nechty, pretože mne sa takéto srandy nezmestia na nechty. Naozaj, nemám toľko miesta na nechtoch. Dobre, a teraz keď už mám tú bielu, až tam ide červená. A to už iba také prúžky. Druhý nechet je hotový. Na tretí nechet si spravím tento vianočný stromček. Tam si dám na podklad zlatu. Dobre, tak ja sa idem presunúť na posledný nechet, ktorý bude vlastne tento vianočný stromček. A ja som si vlastne zatiaľ, čo som robila ostatné nechty, tú zlatú farbu dosť zničila, takže ja veľmi dúfam, že to budem vedieť zachrániť aspoň tým, že to ide prekryť zelená. A ja som si vlastne nastrihala takéto lepiace pásky, ktoré si vlastne nalepiť na nechet, aby som mohla spraviť ten stromček. Dobre. Takže najprv spravím tvár stromčeka a to je vlastne proste taký jednoduchý stromček, iba taký trojuholník. A v strede seba má také akoby 3 čiarky. A ešte on to má takto. OK. Dajme tomu, že takto to vyzerá. A ideme na to dať zelenú a hneď akorát tam bude tá zelená, stade musím tú pásku stiahnuť, aby to vlastne nevyschlo, pretože keď to vyschne, tak to môže dopadnúť veľmi zle. A pásky musím dávať dole v takom poradí, ako som ich dala, takže vlastne dám tam iba rýchlu vrstvu zelenej. OK. A to bola tieto 2 pásky. Táto páska, táto páska a táto páska. A dajme tomu, že to vyzerá ako stromček. Ja som s tým celkom spokojná. Dobre, tak keď už máme ten stromček, tak ja si ešte tu na vrch tej zelenej nanesiem troška farby. Lebo tam idem dať gorálky a vlastne budem používať, mala by tam byť hviezdička, ale ja nemám hviezdičky, takže použijem vlastne zlaté guličky. Na ďalší nechet si idem spraviť ombre prechod s vločkou. Takže tiež použijem bielu ako bázu. Tak a ideme sa presunúť na túto ombre. A ja prvé, čo si spravím, je, že si oblepím nechet dookola, pretože ja som minule, keď som si robila ombre nechty, veľmi ľutovala, že som si nič nedala okolo nechtov. A potom som ich vlastne proste celý čas, kým som mala tú manikúru, nevedela vyčistiť. Na ochranu nechtov vlastne existujú nejaké latexové bariéry a také srandy, ktoré vám vlastne ochránia ten nechet presne tam, kde to potrebujete. Ale zase, keď nemáte takéto srandy, tak aj lepiaca páska, alebo v mojom prípade táto washi páska, úplne postačí. Nie. Takže máme tu ombre a ja si ho teraz idem naťukať, takže hore to má byť tmavé a dole svetle. Takže v pohode. Som trošku zafarbovala stôl. Takže vlastne tu mám bielu farbu. A idem skúsiť spraviť vločku, keď sa mi prestanú lepiť veci na štetec. Ok, mne sa asi vyplo nahrávanie na tejto kamere. Ale jediné, čo som spravila, je, že som dala tejto vločke keby viac tých nôžok, ktoré aj tak vyzerajú hrozne. Dobre. A tejto vločke treba užívať čiarku, teda bodku do stredu. Tak a na palec spravím takýto tento vzor, ktorý neviem ako opísať. Je vlastne červeno, čierno, alebo tmavo-modro zlatý. A na to potrebujem nejakú červenú.
Dobre, takže ja sa idem presunúť na palec, ktorý vlastne asi bude troška ťažší, pretože na ňom je jak keby polopriesvitná čierna farba a ja neviem, ako to spraviť. Takže ja si asi zoberám proste čiernu farbu a zoberám si priesvitnú farbu, teda farbu priesvitný lak. Tu mám čierny lak a tu si dám priesvitný. Dobre. A zoberám si trošku čiernej a skúsim to zmiešať s tou priesvitnou, že čo z toho vznikne. A vyzerá to, že z toho vzniklo to, čo z toho malo vzniknúť, takže ideme to skúsiť dať na nechet. Ja skúsim najprv praviť tú prvú čiaru. Takže jedna ide takto, ona je trošku tenšia, tam jak ju majú oni, ale ja už neviem, ako je spraviť tenšiu. A potom tam majú ešte napríklad takto jednu, ktorá ide takto a stretáva sa s tou prvou. Oni to pravdepodobne robili, keď tá prvá už bola suchá. Lenže akým mi vyschne ten lak, tak si budem musieť znova namiešať nový. Takže toho veľký fanúšik nie som. Takže ja to mám zatiaľ takto. A skúsim ešte v strede tej kocky dať trošku viac čiernej. OK, takže vyzerá to takto zatiaľ. Spravíme tu také prúžky. Áno, to je ešte mokré. Tak a tu sú moje hotové nechty. Ja si nemyslím, že to dopadlo až tak zle. Mohlo to byť určite lepšie. Ale podľa mňa, keď sa na to nepozerá človek akože úplne zblízka, tak to je úplne v pohode. A zase mi príde, že kebyže ako mám všetky nechty nejaké obyčajné a mám napríklad jeden taký so vzorom, tak to vyzerá určite dobre, pretože ty by ten vzor až tak nevšímal. Ale teraz, keď ich mám 5 tých vzorov, tak je to dosť také... je toho dosť veľa. Ale som so sebou spokojná, je to asi druhýkrát v živote, čo som si robila na nechtoch niečo iné ako obyčajnú farbu. A myslím, že sa mi to celkom podarilo. Akože neviem, či by som s tým išla vonka. A určite akože by sa to dalo spraviť o mnoho lepšie. Ale nie som úplne nespokojná. Tak a to by bolo odo mňa všetko k môjmu dnešnému videu. Ja veľmi dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak chcete ešte nejaké takéto videá vidieť, určite mi napíšte do komentárov aké. A nezabudnite mi zanechať like, a ak ma začnete odobrať, ma to veľmi poteší. A vidíme sa pri mojom ďalšom vianočnom videu. Ahojte!